Čau ľudia, vítam u nového videa, dneska zahráme hru Roblox a v dnešnom videu budeme hrať Strongman Simulator. Kto by nevedel, čo je Strongman? Tak to je vlastne táto hra. Je to Strong Simulator. Dneska je v tom update 50 krát, takže môžeme si to ísť zahrať. Je to hra, ktorú hrávam väčšinou svojho času, skoro. A je to fakt dobrá hra. Stačí si pripojiť pár kamarátov a je to s nimi veľká zábava. Vlastne ťaháte za sebou veci, niektorí ste to už hrávali, niektorí nie. A ťaháte to veci, cvičíte, ja vám to ešte potom ukážem. Ale ja som si tu už jednu vec kúpil aj za Robuxy. Ešte si potom musím niečo aktivovať. Kúpil som si vec za Robuxy, kde to je? Túto vec som si kúpil za Robuxy a musím ešte si dať čo aktivovať na spawne. To si vždycky takto máte 50 krát gift, ten dole, ja vám ho označím hneď. Keď to pôjde, vlastne tento gift tu dole. A on vlastne je špeciálny v tom, že vám dáva 50 krát to, čo ťaháte. Takže vidíte, ak som predtým dostal 500 milión, tak namiesto 500 milión budem dostávať vlastne iný budget. To si ešte predstav. Tí, kto potom nedostanete na začiatku, tých si musíte získať. Buď vám niekto tradne, toto sa dolo tradí. A vlastne, máte tu skiny, ja už mám tento. A môžete si na začiatku hry sú kódy, ja vám to môžem ukázať, keď chcete. Tie kódy. Tie kódy sú, tuto takto len scrollnete a vlastne tie kódy by malo byť niekde tu, počkajte. Áno, tuto sú rozkladne túto šipku a tu máte kódy. Tieto tu všetky sú kódy. Toto sú všetko. Nie, toto sú všetky kódy. A môžeme sa vrátiť do hry. Je to fakt zábava táto hra. Hlavne keď to hráte s kamarátmi, ja to väčšinou hrávam s kamarátmi, ktorí môžu, ktorí nie, tak nie, ale ktorí môžu. Keď máte toľko sily, koľko ja, tak sa dá vlastne, tuto sa dá prebagovať hore, ale nechcem to robiť, lebo niekedy mi to trvá veľmi dlho. Takže môžeme začať ťahať. Je to fakt zdĺhavá hra, takže ktorí nemajú už tendenciu vôľu vlastne toľko času tú hru hrávať, ja tú hru už hrám rok, nemám toľko času, lebo chodím aj do školy a je to fakt dobrá hra. Vlastne toto workoutujete, ak pôjdeme na spawn, takže tuto, ja vám takto ukážem. Takže sily neukazuje mi. Dobre. Ja pre toto videjko urobím jednu vec a dáme si rebirth. Ja len pre toto videjko, ináč by som to nerobil. Dáme si rebirth. Hej, som takáto malá žvíkačka. Hej, na zemi. Ja vám dám si dole peto, aby ste ma videli, ako vyzerám. Vyzerám takto. S novou silou. Tohoto peta. Tohoto. Tak vlastne ten je v Season Passu, ktorý je síce teraz ešte aktivovaný, ale keď si dáte 5, ja už som dneska týchto troch. Tento je najhorší, tento je dá sa, akože má dobré boosty, sezón XP bonus a tento workout krát 10, ale tento má najlepšie workout krát 25. Ja ho väčšinou používam a môžeme sa ísť toto pozrieť, mám už nafarmených 69 hodín. A 56 minút 46 sekúnd. Mám tu 37 milión sily a 182 triliónov energie. Vlastne sila je toto, sila je toto, energia je toto. A no, čo by som to ešte tak ukázal? Rebirth mám 162, tak prečo nie? Dobre, dáme si petov. Na začiatku väčšinou ste takto krpatí. Ja
zoberiem takto tu 4 pierka, to mi bohate stačí. No dáme ich tam 163 000 na začiatku dostať 1 alebo 2. A ja už vlastne takéto rýchle workoutenie mám zakúpené, ja som vám to vlastne neukazoval, je to toto, to bonus XP toto tu. A to mám ja vlastne kúpené, tam mi dovolili rodičia. A môj kamarát má všetko kúpené, lebo jemu to rodičia dovolia. Neviem prečo, ale jemu to furt rodičia dovolia. Takže tak. Budeme workoutovať. Táto hra je neskutočne dlhá. Kto nemá, vidíte, ja som mal 40 000, teraz mám 3000 a to len preto, lebo strašne rýchlo to ide, strašne. To treba si uvedomiť, táto hra je strašne dlhá, keď ste máte veľa sily. Je veľmi, veľmi dlhá. 600 000 samozrejme nie je furt je 50 krát, no niekedy máte 0, alebo máte tuto, na titulálne máte napísané, že 5 krát workout, to je niekedy tam na všetko hry napísané. Je to dobré, nie každého to baví. Tak budeme hrať aj iné hry. Možno budem aj streamovať Grove Garden. Neviem, mňa to nebaví Grove Garden, ale chcem to skúsiť. Mne požičal kamarát účet, takže si ho môžeme potom vyskúšať, čo tam ide. Povedal, že na videjko si môžem, keď by som niekedy natáčal. A natáčam, takže by som mohol. Budeme natáčať aj Brawl Stars hry, aj iné hry. Deadshot, neviem, kto to hráva. Ale mňa to strašne baví Deadshot. Budeme na TikToku ma nájdete, ja vám potom ešte dám dole pod video, ako sa volám. A tak workoutujeme. Je to extrémne dlhá hra. Extrémne, vidíte, jak mi to dlho trvá. A ešte bez workoutu, takto po jednom ide. Takže tieto účinky sa dajú aj vypáť. Pôjdete sa do nastavenia a skronite dole a toto si vypnete, toto môžete mať vypnuté, zapnuté, to nič nerobí a vlastne vám toto nedáva. Ja mám taký výkonný telefón, takže ja to môžem mať. OK. Ideme sem do foodu. Tak, akurát si to bereme. Pofarmíme si trošku túto energii. Tak. Máme 2 bilióny, čo je veľa na toľko, koľko mám sily. Je to až možno, že to bude veľmi dlho trvať. Toto videjko chcel by som, aby malo minimálne 10 minút, takže očakávajte videá 10 minútové. Nezabudnite hlavne like a odbery. A bude tu niekoľko aj editov, budú aj shorty, takže uvidíte. Chcel by som niekedy hitnúť 10 milión, na tom tu sa mi to ešte nepodarilo, že 10 milión hitnúť, väčšinou som hitol tak 6-7 milión. Ale možno, že niektorí toto máte, že aj lepšie, že máte viac sily, menej sily, ale mne to ide o zábavu. Koho to baví, tak nech to robí. Koho to nebaví, tak môže odísť z tohoto kanálu. Mne to je jedno. Takže 10 minútové videjko dneska bude a na budúce dáme 12 minútové, potom 13, 14, môžeme to striedať, čo ja viem. No, za chvíľku budeme mať 10-minútové natáčanie, lebo táto hra je neskutočne dlhá, však vidíte, čo? Ale môžeme sem do Tropical Island a poďme sem. A teraz strašne toto rozťukám, aby sme mali čo najviac sily, lebo chcel by som hitnúť 150 000 za 10 minút. Mám 30 sekúnd. Čož neviem, máme len 100k, tak ja neviem. Aha, tak ešte 40 sekúnd. Tak nie, ale môže byť trošku dlhšie, no trošku kratšie, mne to nevadí. Vlastne toto video som vám chcel len predstaviť. Budem natáčať možno až do roku 2027, 28. Chcel by som natáčať. Budú aj videá, uvidíte, možno videá z môjho reálneho života o 2 roky, čo ja viem. Ale to ešte sa len uvidí.
Za chvíľku máme 10 minút, ale ja doworkoutím týchto 70 bilión. A ako sa máte, zatra sa ide do školy, takže pecka, čo? A ja idem zatra do školy. Možno, že zatra dáme videjko. Dáme zatra videjko. Zase mám 10 minút 11, ale ja som do farmy týchto 50 bilión, takže pohodička. A vlastne o tejto hre je takže veľmi drahá hra, vidíte to, 1700 robuxov. Veľmi dlhá hra to je. Ja keby som tam bolo napísané 80 hodín mám nahraté na tejto hre za 2 roky. Za 2 roky mám nahraté 80 hodín na tejto hre. A to nechcete vedieť. Ja vám budem možno, keby ste si pýtali, prečo si tam autoworkout, stojí to 320 robuxov. Takže to nechcem. Radšej to budem takto ťukať. No dajú sa to písať donaty, teleporty sú tu, peti sú tu, trady sú tu, nastavenia, settingy, môžete tuto, ináč keď dáte túto, tieto 3 čiarky, tu máte music, party, akože pripájať sa, tu máte taký screenshot obrazovky, hej, a toto si vypneme. Máte tu ešte, že report, keď chcete niekoho bloknúť. Toto je môj kamarát, ktorý má už 1600, dneska ráno mal 500. OK, neviem prečo. Veľa je tu možností v tejto hre, takže kto by chcel, tak... OK, za chvíľku to už máme doworkoutované, ja sa ešte s vami rozlúčim. A budeme hrávať aj 99 nocí s mojím kamarátom, ktorý má tiež 250, nie tak ako ja mám 261, ale zmizol mi účet, že som mal 500. Takže uvidíte. Ok, ľudia, dokončené. Ja sa s vami idem rozlučiť na spawn. Takže dúfam, že ľudia sa vám toto videjko ľúbilo. A dajte dole odbery, lajky. Napíšte nejaký komentár, ako ste sa dneska mali, či je dobrý deň, zlý deň a čus.